OK, takže ahojte Vaskjugendi. Hlášiše londýnsky Vaskjugend. Dneska máme pokračovanie dokumentu alebo pokračovanie série o Jackovi rozparovačovi a jeho obeťach. Dnes si preberieme ďalšiu obeť, ktorou je Elizabeth Stride. Elizabeth Stride bola podľa mojich zistení pôvodom zo Švédska. Narodila sa v roku 1843 v meste Torslanda vo farmárskej rodine. A v roku 1865 sa presťahovala do Londýna, kde potom spoznala aj svojho manžela John Thomas Stride, za ktorou sa potom v roku 1869 vydala. No a žiaľ 30. novembra 1888 bola vo veku 44 rokov zavraždená a potom bola samozrejme na nej robená aj tak ako na každej obeti Jack rozparovač robil alebo mučil ich tak doslovne. A my sa dneska vyberieme priamo na miesto vraždy, kde bola táto obeť nájdená, na Henriques Street, na lokalite Whitechapel. Takže sa teším na to, na túto preskúmavačku, a bude to husté. Takže Vaskjugendi, som práve na Aldgate East v lokalite Whitechapel. To je obľúbená lokalita Jacka rozparovača, pretože on tu vraždil všetky svoje obete, alebo respektíve všetky svoje obete, dokud si zistené. A ja sa budem snažiť nájsť medzi týmito výškovými budovami Henriques Street, teda respektíve miesto, kde bola zavraždená Elizabeth Stride 30. novembra 1888. Wow, takže to bude trošku ťažšie, pretože to bude nejaká menšia ulica a bude to trochu problém to nájsť, takže ja idem na to. Takže Vaskjugendi, dostal som informáciu, že Henriques Street je niekde tu. To je Commercial Street, to je veľká dlhá ulica v Londýne, a Jack rozparovač zavraždil Elizabeth Stride niekde tu v týchto uličkách. Tu máme práve možnosť vidieť Bouchard. Tretiu najvyššiu budovu v Európe, pokiaľ sa nepletiem. 306 metrov vysoká. Ale to nás momentálne nezaujíma, pretože londýnsky Vaskjugend
musí dnes vypátrať, kde je Henrique Street, a teda miesto vraždy Elizabeth Street. Bude to niekde blízko. A bude to hodne zaujímavé. Aha, takže Vasky Ugandy. Tu máme pred sebou Commercial Street. A ja ako prvý londýnsky Vasky Ugand som natrafil priamo na miesto, kde Jack Rozporovač zavraždil Elizabeth Stride. Tu máme Commercial Street. Obrovská dlhá ulica. A tu práve je Henrique Street. Ulica, kde bola zavraždená Elizabeth Stride. Ukážem vám to miesto. A že by ste mi verili, že naozaj nekecám, tak sa pozrite teraz, čo vám tu ukážem. Táto tu budova je ešte z tej doby, táto časť budovy. Bola zachovaná, je to nejaká hudba nakreslená a tu máte možnosť vidieť ako dôkaz ešte z tej doby, že Elizabeth Stride Street 1843-1888 bola naozaj zavraždená a nájdená tu. A prežal som si ulicu, ktorá sa moc nezmenila, pretože práve táto budova je tu ešte z tej doby. Od roku 1888. A teraz si ukážeme, ako došlo podľa tých spisov, ktoré sú doposiaľ zachované, ako došlo k napadnutiu Elizabeth Stride. Pretože ona údajne išla týmto chodníkom. Elizabeth Stride. Ona údajne išla v ranných hodinách a 30. novembra 1888 práve po tejto strane, po tomto chodníku. A vieme, alebo respektíve zostalo zadokumentované to, táto budova je to ešte z tej doby, zostalo zadokumentované to, že a jak je táto tu brána, alebo táto tu stena, táto ešte vtedy nebola. Tá bola vlastne zastavaná rodinnými domami. A práve v jednom z tých domov, ktorý to bolo číslo 32, bola Elizabeth Street zavraždená. Muselo to byť presne tu. Elizabeth Stride išla po tomto chodníku domov v skorých ranných hodinách a Jack rozprávač ju podľa zistení musel zavraždiť presne tu. Toto tu bolo vtedy zastavané domami. Dom, bum, úplne. Tedy táto dobrána ešte nebola. Ani táto škola. Tá škola ešte áno, ale tu práve stáli domy. A Elizabeth Stride bola údajne zavraždená niekde tu. V prvom alebo druhom dome. Číslo 32. Takže to je dosť husté zistenie. A v podstate sa tá ulica za tých 130 rokov nezmenila moc, ale vieme určite na 100%, že Elizabeth Stride
bola zavraždená tu. Niekde v týchto miestach bola nájdená a tam je vlastne napísaná o nej zmienka, že to je naozaj pravda. Wow. Takže londýnsky Vasco Jugend vypátral miesto ďalšej vraždy tohto masového vraha. A samozrejme budeme skúmať ďalej ďalšie informácie. A potom následne prejdeme aj k jednotlivým podozrivým obetiam, ktoré zostali doposiaľ nepotvrdené, že kto z nich bol naozaj Jack Rozparovač. Wow. Je to hustá. Zde máme Henrika Street. To je niekde priamo miesto vraždy, ktorú vykonal Jack Rozparovač. A tak to tu dnes vyzerá po desiatkách rokov. V podstate sa to moc nezmenilo. Čo sa týka budov, akurát vlastne je tu zmenila sa táto stena. Toto tu nebolo, toto nádvorie, toto bolo normálne zastavané rodinnými domami. Tam tá budova, tá prvá, tá tu ostala. A ostala tu ešte aj táto budova. To je tiež odtiaľ, od tej doby ešte. Takže tak. Dobre ľudia, ak sa vám tento dokument páčil, tak ja som samozrejme rád. Budeme pokračovať v ďalších pátraniach. A uvidíme sa pri ďalšom vlogu, samozrejme. Pozdravím všetkých Vaskyho Vendov, Ľudka Vaskyho a aj Martina Daňa. A toto bude záhada ešte, ktorá bude dosť zaujímavá, ale už asi nebude odhalená úplne. Ale aj tak sa chcem dopadať určitých informácií, pretože ma baví kriminálna tematika. A myslím si, že nie som sám. Dobre, majte sa krásne. Ahojte.